Čaute. Druhá najčastejšia otázka ohľadne môjho posledného cestovania bolo, že kto bola tá holčina, čo tam byla se mnou a jestli mi pomáhala, alebo som všetko robil sám a prípadne, že ako vyzeral môj bežný deň. Takže poďme na to. Kto je tá holčina? No ona je v podstate taká, že travel influencerka a ja ju poznám z Instagramu, kde som jej kedysi napísal. My sa v podstate nepoznáme, my sme sa videli asi 4-krát v živote. Volala na Silvestra, že čo robím a že či pôjdem do tej Ázie, o ktorej som jej hovoril vtedy na poslednom stretnutí. A ja že a že akože chcel by som, ale nemám ešte letenky. Tak sa to nejak tak rýchlo zomlelo. Ja som robil na Silvestra takú, že activity party, tak som ju tam pozval, ona sa tam objavila. No a dali sme hlavy dokopy a my sme vlastne 4. sme si kúpili letenky a 8. už sme leteli. No a keďže, ako som povedal, ona ju baví proste robiť tento travel content, tak samozrejme, že mi so všetkým pomáhala s natáčaním, aj so strihaním a v podstate tým, že ona tam robila svoj content, ja som tam robil svoj content, ale primárne sme obidvaja robili content pre tie hotely, tak ona tam bola aj ako kvázi modelka pre tie dané rezorty, hej. Takže veľký profesionál, že dobrý prístup, paráda a bola z ňou aj celkom sranda, musím povedať. No ale aby som odpovedal na otázku, tak áno, pomáhala mi so všetkým, to je dôležité. Druhá vec, ako vyzeral môj bežný deň? Najkrajšie svetlo máte ráno, keď vychádza slnko a potom večer, keď zapadá slnko. To znamená, že sme vstávali na východ slnka, vstal som, hneď sme išli točiť nejaké timelapsy, časozbery a tak ďalej, potom sme išli na raňajky, kde sme častokrát tiež točili. Potom vlastne počas obeda sme sa samozrejme najedli a buď sme točili také, že izby alebo nejaké priestory tých rezortov, také, čo sa dá proste točiť cez deň, alebo sme sa presúvali, keďže tam bolo 35 stupňov, tak sme sa väčšinou presúvali, aby sme sa vyhli tomu najväčšiemu slnku. No a potom zase okolo tej 5, keď už začalo klesať to slnko, tak sme točili počas západu. No a po západe slnka v podstate sme potom ešte dotočili nejaké večerné zábery toho daného miesta, samozrejme nasledovala večera a po večeri väčšinou sme išli editovať, ale zostal nám priestor aj na nejaké voľnočasové aktivity, ktoré mohli vyzerať napríklad takto. Alebo sme proste si išli sadnúť na drink večer. Takže takto vyzeral môj bežný deň. No a kto to vlastne je? Poviem vám, nepoviem vám, ako sa volá. No. Čo budete mať nervy, keď vám nepoviem, kto to je?